Práve tento chlapček na Slovensku vyhral preteky Lezúňov. Zatleskajte mu, prosím vás. Jazdíš na Mercedese, však? Si frajer, pušťam ťa na slobodu. Vedel by si tým deťom aj poradiť, čo majú robiť? Deti, nemáte sa báť, počuješ? Nemáš sa báť, ty máš aké krásne oči. Tu dieťa, komu patrí? Á, to je vaše. Tak, maminka to via o 5 minút 2. Ja by som vám chcel predstaviť jednu veľmi sympatickú dámu. Maminka môže niektoré ktoré môžu získať na školu plávania. Dnešné lezenie, tak vyhrať cvičenie. Manželom? Ježiš, žartoval som. Ktorý je váš manžel? Jo, to je mierumilovný človek toto. Chce sa byť ten von. Ideme na to. Títo, čo ste dolu, nechajte deti tak, ako ich máte. Tí, čo ste tu na, majte deti tak, ako ich máte. Tí, čo ste, prosím, hneď za týmto radom, zdvihnite, prosím, ľahučko deti tak, aby im trčali hlavičky a tí vzadu zdvihnite deti úplne nad hlavu. Dobre? Najprv sa... No vidíš, keby si ty nebol prišiel, ja si ich ani nevšimnem. Prosím vás, poďakujte tomuto pánovi. Nebolo by vás vidieť na fotke, už aj do davu. Poďme. Také dve pekné ženy a nie sú v dave. Výborne. Teraz pôjdem do davu a ja. Je medzi vami niekto seriózny? Vy vyzeráte seriózne, kým neotvoríte ústa. Urobíte mi fotku. Dobre. Ktorá je vaša pani, keby ste mi utekli, aby som vedel? Dobre. Ideme na to. Najprv si vyskúšame. Tí vzadu zdvihnúť deti nad hlavy. Títo v strede len tak jemne zdvihnúť a ideme si urobiť spoločnú fotku. Pripraviť sa. Pozor. Zdvihnúť deti. Teraz. A držíme, držíme. Ešte držíme. Držíme, držíme. Dolu deti. Stop. Stihli ste všetci odfotiť? Ideme ešte raz. Odpočíňte si. Poprosím vás, aby ste sa tvárili všetci šťastne, akože žijeme vo Švajčiarsku, dobre? Nech sa aj deti usmievajú. Maminka, poprosím, aby sa usmievala. Ideme na to ešte raz. 3, 2, 1, teraz! A dolu deti. Spoločná, ktorých zavoláme. Ostatní trošičku, alebo viete čo, trošičku dozadu. Pôjdeme od čísla 1 k číslu, predpokladám, že nás je to okolo 60. Pôjdeme po dvoch. Dieťa položíte na zem tak, aby ruky malo za oranžovou páskou. Kde máme toho chlapčeka, ktorý vyhrá pred 3 rokmi? Poď ku mne, kamoš. Môžeš byť obutý, ty máš... Musíte si tu dohačkať. Áno, my tu budeme chodiť. Musíte si sadnúť. Zatiaľ najlepší. Rodičia, vy druhý môžete ísť normálne na koberec do blízkosti dieťaťa. Pozrite sa na to špunta, vyzerá to na to, že bude mať najlepší čas. Na druhej strane sa drobček rozbehol ešte rýchlejšie ako ten prvý špuntík. Aké časy budú mať títo dvaja pretekári, to uvidíte o chvíľku. A jeden je v cieli. Tento malý špuntík, to je asi dnešný víťaz. Maminka, vy ste pomalšie ako vaše dieťa. Jeden, štart! Vidíte si na tom dievčatku, to bude speváčka. Chcete počuť jej hlas? Milá maminka, kašle vám na to vaša Sofinka. Maminky by chceli ísť do hotela Sobota do Popradu na celý týždeň. Aj by chceli, aby sa ich deti vozili v Mercedesoch. Ale bohužiaľ deti majú iné plány. Obidvaja krpci veľmi pomaličky, ale rozvážne ukrojujú nášho koberca. Centimetr po centimetri. Chlapček sa nám rozplakal, lebo
teraz pochopil. 2, 1, štart! Laura ide. Najbližšie a najzábavnejšie preteky v Trnave je Living Max. 2, 1, štart! Klub Kladka.sk plávanie novorodencov od 4 mesiacov venuje jednému z bábetiek špeciálnu cenu za najatraktívnejšie lezenie. Tri, 2, 1, štart! Kedy tento chlapec má najlepší čas. 20 sekúnd, na druhej strane rodičia, vy ste urobili pol metra. Keď bude mať 6 rokov, uvidíte, že prejde aj 5 metrov. Ale bojuje. Ja mám v tejto chvíli taký nápad. Zakrytol som to. Najbližšie a najveselšie bábätkovské preteky do Trnavy prináša silno www.axa.sk. Viac ako štandard. Na mňa nepodorám naznať, lebo nedostaneš pod Axi 500 €. Vašou výhrou je to, že ste kráľovská rodina, na nejakých 500 € pod Axi sa môžete vykašľať. Mala byť veľká. Maminka, nedotýkame sa dieťaťa, nechajte ho neloziť. Vidíte, jak sa vaše dievčatá skamarátili? Motivujte ich spoločne. Toto bude filozofka táto malá. Na strane to je modelka, pozrite sa na to. A komunikovala s ľuďmi. By si mohla na olympiáde sa živiť stopovaním. Sice by ma zavreli po prvom ročníku. Kunová Tatiana, Mazur Max. 1, štart! Dámy a páni, 13,5. Poďte za to, že ste mi urobili fotku, som vám pravil, že vyhrala. 13,5. A tu nám maminka. Nebuďte smutná, to sú krásne modré oči a ona ide naspäť. Mama v tejto chvíli pochopila, že do Tatier na dovolenku nepôjde. Pochopila, že jej dcera nebude mať krásny Mercedes. Nikto sa nevrátil, ona jediná. Vy ste v podstate vyhrali. Za to, že ste vyhrali, dostanete krásny dáček. Chcete? Víkend s moderátorom v Tatrách. Ideme v auguste, dovtedy som obsadený. Páni, tento chlapec má čas 10,5.